Aj rôzne kreatívne sa dá zmýšľať pri recyklácii. A potom sa aj zapojili do súťaže, vyhrali. No, takže aj takto chceme podnecovať mladých, že aby aktívne uvažovali, že čo by mohli robiť v našej spoločnosti. No, ja byť planéta, tak sa usmievam, keď vidím týchto dvoch nádherných ľudí a s týmto príbehom, ako nás snažia sa v podstate ten svet urobiť krajší. Veľmi pekne ďakujeme, tešíme krásne, sa z toho. Držíme palce, nech sa darí. Verím, že mnohí z vás sa už v tejto chvíli tešia na svoju letnú dovolenku, pretože o to sme začali rozprávať a mnohí už ju majú vybavenú. Áno, Ježiško priniesol, môže byť. Tak kam sa vyberiete na dovolenku? Čo je tento ročný hit dovolenkový? To nám už povie Nora Fedorová z cestovnej kancelárie. Sator, krásne dobré ráno želáme. Takže first minuty, dá sa povedať, vo veľkom fičia. Ktoré krajiny budú tento rok najnavštevovanejšie dovolenkármi? Tak podľa toho, čo vidíme už za tie dva mesiace predaja, tak sa vracia Turecko vo veľkom. Vyzerá, že to bude jedna z tých top destinácií, to nie len zo Slovenska, ale vyzerá, že aj teda z iných krajín, ako je Nemecko či Británia, ktoré začali oveľa skôr predávať. No a ďalšie potom sú Cyprus, ten sa zdá, že je opäť vyrovnanie s Tureckom, grécke ostrovy, Chorvátsko, to je tak zhruba to poradie, ktoré momentálne je, ale ako Turecko a Cyprus sú tie najobľúbenejšie. To je? No určite je to tým pomerom medzi cenou a kvalitou a tým tradičným dobrým tureckým all-inclusivom, ktorý je v Turecku ako aj na severnom Cypre, tými veľkými hotelovými rezortami, kde vlastne môžete nájsť v rámci toho ultra all-inclusivu alebo all-inclusivu úplne všetko a hlavne tými aktivitami pre deti, tobogánmi, dobrým jedlom, možnosťami naozaj na vyžitie počas tej dovolenky. Mm-hmm. Poďme sa porozprávať o first momentoch, že či toto je naozaj tá najlepšia príležitosť, keď to porovnám s tým last minute, pretože sú ľudia, ktorí používajú rozdielne taktiky. Neviem z tých štatistík, čo vám zatiaľ vyplýva, ako sa na to reaguje. No, to Turecko a Cyprus určite sú aj preto obľúbené, lebo ten pomer cena kvalita je tam najlepší. Už tým začnem, to znamená, že aj to hlavne pre rodiny s deťmi. A tí, čo si to vedia kúpiť v predstihu, majú hlavne tú výhodu, že majú napríklad dieťa za euro alebo za 99 euro na miesto ceny letenky. Čiže to je tá ďalšia výhoda. Ešte okrem toho cestovné kancelárie prenášajú na klientov aj zľavy od hotelov. Čiže keď sme si robili, tam sa dostanem k odpovedi na vašu otázku. Keď sme si robili priemerný rozdiel medzi first momentovou cenou a last minutovou cenou na ten istý hotel, tak tá last minutová cena bola o 100 eur vyššia ako tá, ktorá je v rámci first momentu. Mm-hmm. Takže keď už viem, kedy by som išiel, s kým by som išiel, ako išiel, tak lepšie už dopredu na to myslieť. Určite. Majú nejaké špeciálne požiadavky, keď prídu ľudia do cestovnej kancelárie, že, lebo vieme, že teda tie all inclusive sú výborné, ale chcú, ja neviem, animátorov, že chcú deti odovzdať. Určite. Ráno niekde a večer si ich tam nájsť. Tak tí slovenskí animátori sú obrovskou výhodou, hlavne pre tých, ktorí si naozaj chcú aj zábavu pre tie deti urobiť a urobiť si aj pre seba trošku dovolenku, pretože vtedy babku, detka, hej. A ešte druhý moment je, že ich zoberú aj na večeru, čiže sa môžu aj v kľude najesť, alebo im urobia tie aktivity počas dňa, že nie sú pasívne tie deti na tých nejakých mobilných zariadeniach, ale že teda môžu aktívne stráviť tú dovolenku, že to je podľa mňa veľmi veľká výhoda v rámci toho. To sme hovorili o dovolenkách, ktoré sú také, že sme na jednom mieste, ale budeme sa dnes ráno rozprávať aj o poznávacích zájazdoch. Aj tie stoja za to, rovnako ako celé Teleráno, a o chvíľu aj rozprávka. Dobré ráno. Príjemné sledovanie tohto programu a dobrý začiatok každého dňa vám praje Raňajková káva, sponzor programu. Belasin podporuje